Hej, pozri, tu na... Koľko sme tu asi mali? 16, 17. Uh-huh. To je asi z tej zemepisnej exkurzie. Vieš, čo sme boli na Gimpli? Uh-huh. Pamätáš? No jasné. A ty si pamätáš, čo sme tam v stane riešili celý večer? Že koľko budeme mať detí? Uh-huh. To sme fakt riešili? Ty si to nepamätáš? Vôbec? Zavrali sme si takto pestičku a tu sme podľa týchto čiaročiek rátali na dlani. A podľa toho sme mali zistiť, že koľko budeme mať detí. Vážne? Ježemaria, ty si to fakt nepamätáš? No, tak ja si to pamätám veľmi dobre, pretože si sa mi smiala, pretože ja som tam mala 5 čiaročiek a ty len jedno. Takže ja som mala mať 5 detí a ty len jedno. A ja som sa ti za to smiala? Áno, smiala. Ale vravela si aj, že mi ich prídeš občas postražiť, keď budem úplne unavená a zničená. Ty si to fakt nepamätáš? Nie. Á, jasné, okej, nevadí. Zrejme to nebola príliš vedecká záležitosť. A ja som fakt mala iba jednu čiaročku? Áno, jednu. A vravela si, že to je tak akurát, aby človeku ostal aj priestor na život. A že ja budem pri tých svojich mnohých detičkách úplne hotová a že budem staré na 40-ke. Toto som fakt hovorila? Áno, toto. Ty to nepamätáš? To je sranda, čo? Teraz, keď sa tak dnes na nás pozrieš a vidíš, že ja väčšinu svojho času trávim v salónoch krásy alebo cestovaním a ty si priviazaná pri svojich troch synoch, tak je to dosť ironické, čo? Tak ale ako sme to vtedy mohli vedieť? Takže ja som mala jednu čiaročku. No, jednu. Pozri, ako som dopadla. Ježme, Luzi. Ale z toho si nič nerob. Veď chalani sú celkom fajn, nie? Si šťastná, že ich máš, nie? No.